Tak ja si myslím, že to je nejaká pašteta. Ja som myslela, že sa pogrciam. Čo ti uškodilo, prosím ťa, z tohto jedla? Však to máš ovocie pána Boha, tú hydinu. Je to nádherné, masko sa úplne rozpadáva. Ryža bola určite tvrdá. Takže čo si vymyslel? Čo ja neviem, akože variť ryžu? Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.